Takáto akcia asi neexistuje na svete. To iba Slováci neexistujú. Ze všech závodů, které jsem na Slovensku absolvoval, je to nejlepší závod na Slovensku. Jediné, koho musíme porazit, je Oravka. Raz, dva, poďte. Raz do roka je táto udalosť, keď ideme všetci traja na bicykli. Takže pre mňa to bolo akože sviatok. Prvýkrát som ťahal aj špicu a tak, takže bolo fajn. Užil som si to konečne aj predu. Ďalší rok v 37. Zážitok krásny, panoramata. Paráda, veľmi sme si to užili. Bolo to živé, nebolo to zadarmo, určite nie. 7 hviezdičiek, hotovo. A tie výhľady. Pekná príroda, výhľady, všetko, úžasná akcia. Hovorím si, že prečo to robím. Super. Bolo to super, viacej takýchto akcií. Nech má Matúš čo robiť.